Pýtate sa, čo je Tykadlovo? Je to informačno-edukatívna zóna pre deti, ktorá vám umožní spoznať Nitru a jej krásy. Ale prečo sme o nej nepočuli? Tykadlovo je nový projekt, ktorý funguje od konca februára 2023, avšak má slabú propagáciu a ľudia o ňom nevedia. Ale to sa zmenilo. Predstavujeme vám neuveriteľné príbehy o odvážnom dobrodruhovi Corgoňovi, ktorý sa vydal objaviť Nitru a podeliť sa o svoje dobrodružstvo s vami. Dokreslili sme sa až na Instagram, kde sa dobrodružstvo odohrávalo. Príbeh na 7 pahorkoch sledovali od 28. novembra a odtedy nový profil Tykadlova získal 493 sledovateľov a 434 lajkov. O rozprávke sa počulo široko ďaleko až cez 7 pahorkov. Nesmeli sme zabudnúť ani na adventnú Nitru, ktorú organizuje mesto Nitra v spolupráci s Turistickým informačným centrom, ktorú sme zazdieľali aj my. Príbeh koloval až 10 dní, ale to nie je všetko. Ešte nás čaká vianočný špeciál a ďalšie príspevky v lete. Táto kampaň nás stála presne 0 eur a veľa času. Naša kampaň zviditeľnila Tykadlovo a spolu s ním aj Turistické informačné centrum a za pomerne krátky čas si získala srdcia mnohých divákov.